Ja som sa na Skillin prihlásila z dôvodu, že som sa už zúčastnila toho prvého Skillinu, kde som si rozšila obzor v IT oblasti. A myslím si, že tentokrát tá druhá séria Skillinu bola viac taká praktická, menej náročná na nejaké technické zručnosti. Takže pre mňa bol Skillin úplne super, pretože ak by som sa trošku viac tomu venovala, tak by som vedela určite využiť takmer všetky tie nástroje, ktoré ste tu prezentovali. Tak myslím, že z tých tém, ktoré boli prezentované, tak pre mňa najviac bola využiteľná Canva a Trello. Boli to nástroje, ktoré plus minus ako v práci už používame, ale skôr tú Canvu. Trello ani tak nie ako Canvu. A myslím si, že Canva je niečo, čo by som mohla používať akože častejšie alebo využiť aj v práci. Môžeme? Áno. Dámy, čo vám dal Skillin? Dobre, takže čo sa týka Skillinu a formátu Skillinu, myslím si, že je to veľmi dobrý formát, pretože dvakrát za mesiac sa stretneme so známymi a vypočujeme si témy, ktoré naozaj asi v súčasnosti sú potrebné pre ženy v práci a možno aj v domácnosti. A nie len so známymi, je to aj formát networkingu, čiže sme sa tu stretli s novými ľuďmi, ktorých sme spoznali. Áno, a tým pádom vlastne si rozširujeme sieť vlastne známych ľudí. A veľmi príjemný večer. A ja som rada, že vlastne sa zameriavate len na ženy a dievčatá, pretože ja si myslím, že to je dôležité, že robíte takú záslužnú prácu pre nás, ženy. Áno, aj v našom veku. Áno, takže takto. Výborne, ďakujeme dámy, veľmi pekne. No, rado sa stalo. My ďakujeme. Áno.